Bude Ethereum naozaj 5000 dolárov do 90 dní, alebo je to celé len výmysel? Pozrime si zásadné fakty. Grayscale zverejnil svoje nákupy za 4. kvartál roku 2020 a šéfka ECBčky chce regulovať Bitcoin. Pozrime si teda tie najzaujímavejšie novinky a grafy tohto týždňa. Toto je Krypto týždeň, v kocke začíname. V prvom rade, ak sa vám tieto videá páči, dajte nám odber a dajte nám like. No a dnes začneme takisto tými najpodstatnejšími informáciami tohto týždňa, takže poďme na to. Než prejdeme na všetky novinky, tak dôležité je povedať, že keď si dáte vlastne Trader 2.0 stránku pasívny príjem, tak je už spustený nový fond na IC Markets, môžete sa vlastne dopytovať po ňom, pošleme vám všetky zásadné info, čiže znova už fungujú dva fondy. Takže dnes je teda oficiálne spustenie aj pre širokú verejnosť. Každý, kto chce, sa môže dopytovať po informáciách. Čo sa týka grafu, tak ja dnes nejdem hovoriť v podstate žiadne novinky, pretože všetky novinky som povedal v tomto poslednom videu. Pôjde Bitcoin na 27 000 dolárov. Aby ste to nemuseli klikať, link vám dávam hore do popisku. Tam som povedal v podstate viacero scenárov, viacero nejakých variantov a všetky sú zatiaľ platné. Čiže aj keď je to staršie video, je to záznam nášho live roomu z utorka, čiže preto ten zvuk tam není úplne taký dokonalý, ale aj keď je to video ešte z utorka, tak je stále platné aj v piatok a stále sú tam tie podstatné veci, ktoré sú platné aj dnes. Z toho dôvodu ja nejakým spôsobom nejdem komentovať aktuálne grafy, pretože som to povedal v poslednom videu. Poďme ďalej. Chcel by som však okomentovať rekordné číslo od spoločnosti Grayscale. Grayscale je možno najdôležitejšia firma pre Bitcoin a pre celý ekosystém, pretože Grayscale skupuje Bitcoin a nejaké ďalšie altcoiny pre inštitúcie. No a výborné na týchto inštitúciách je, že proste oni pravidelne zverejňujú nejaké svoje výsledky, či už na Twitteri alebo oficiálnych stránkach. No a takisto sa stalo v podstate teraz, kedy zverejnili výsledky za 4. kvartál roku 2020. V podstate za tento kvartál, keď sa to vezme dokopy, Grayscale akumuloval 3,3 miliardy dolárov, čo znamená týždenný prílev čistého kapitálu nejakých 250 miliónov dolárov. Takže je to naozaj obrovská suma. Tu by som možno povedal, že nie všetko už ide do Bitcoinu, aj keď samozrejme drvivá väčšina do Bitcoinu ide. Tak týždenne do Bitcoinu, do toho Grayscale Bitcoin Trustu prišlo 217 miliónov dolárov, a pri Ethereum to bolo 26,3 milióna. Je jasné, že v podstate tento pomer je stále extrémny, ale je dôležité, že tie inštitucionálne peniaze nejdú už len do Bitcoinu, ale proste, že sa presúvajú aj inde. Samozrejme, druhý terč je Ethereum. Grayscale Bitcoin teraz má napríklad vo svojom portfóliu ešte aj Litecoin, takže za mňa proste Ethereum a Litecoin sú momentálne čierne kone, pretože sú aj na PayPale, tam vidíme takisto obrovský záujem a sú aj na Grayscale a my vlastne v tomto, ako keby bullrane, v tomto hype chceme, aby prišli tie inštitucionálne peniaze a tie inštitucionálne peniaze, ako vidíme, najskôr pôjdu do Bitcoinu, potom pôjdu do Etherea a potom pôjdu do tých ďalších veľkých altcoinov. Čiže ja si myslím, že stále držať tie veľké altcoiny má zmysel, ale vždycky ten Bitcoin bude král. Čo ešte také extrémne zaujímavé je to, že za celý rok bolo do produktov Grayscale investovaných 5,7 miliardy dolárov a to je viac než štvornásobok hodnoty, ktorú predtým Grayscale akumuloval medzi rokmi 2013 a 2019. Čiže ten Grayscale za jeden rok 2020 nie len, že vyrovnal akumuláciu za 6 predchádzajúcich rokov, ale on to dokonca štvornásobne prekonal. Čiže toto je podľa mňa známka naozaj toho, že tie inštitúcie do tých kryptomien ísť chcú. Keď sa pozrieme ďalej, tak vlastne ja som aj špekuloval v niektorom videu, aj v skupine som to načal, že zdalo sa mi, že na konci decembra Grayscale ako keby povedal, že nejde dočasne nakupovať, možno preto aj prišla na začiatku roku tá korekcia, avšak tu je potvrdená správa priamo od tejto inštitúcie, že od 11. januára znova prebiehajú nákupy.
Čiže to je veľmi dôležité. No a ja ako zásadný indikátor beriem takisto aj prémium na Grayscale. Nejdem o tom hovoriť. Hovoril som o tom práve v tomto videu. Ja vám link na tento článok dávam do popisku tohto videa. A v tomto článku je vlastne video, kde vysvetľujem celé to prémium, že prečo je to také kľúčové. A v tomto videu som napríklad hovoril, že keď stal Bitcoin nejakých 21 tisíc, že na tom Grayscale tie inštitúcie kupovali Bitcoin za 28 tisíc. Dnes už to prípada smiešne, pretože už sme boli dokonca aj cez 40 tisíc, ale v tej dobe vydania toho videa na konci toho decembra to bolo akože nonsense, že ako to tie inštitúcie môžu nakupovať, čiže všetko je vlastne vysvetlené v tomto videu. Čo sa týka toho prémia, tak ja to vlastne sledujem na Grayscale bot. Oni tu však informovali o tom, že majú proste s tými OTC trhmi nejaké opozdenie, není to úplne presné, no a vlastne od 6.1. ten Grayscale bot premium nefunguje, čiže my už momentálne nejakých 9 dní nevieme, aké je tam aktuálne premium, čiže musíme si na to počkať, no a ja to budem ďalej sledovať. To by bolo, čo sa asi týka toho Grayscale, úplne všetko. Za mňa myslím si, že tento trend bude pokračovať, myslím si, že rok 2021 bude takisto rekordný. Očakával by som aj väčší prílev práve do minci ako je Ethereum, Litecoin. No a teraz sa poďme pozrieť na to, je vôbec možné, aby Ethereum dosiahlo 5000 dolárov, dajme tomu tento rok, ale niektorí odborníci hovoria, že to dosiahne dokonca do 90 dní. Je to vôbec možné? Poďme sa na to pozrieť. Ja na to využijem video vlastne od Altcoin Daily, ktorý to celkom dobre rozobral. No a on dokonca hovorí, že Ethereum bude nejakých 4800 dolárov do 90 dní. Ja to tu nehovorím, aby som to nejako hypoval, alebo nehovorím to, aby to bol nejaký clickbait, ale podobných názorov sme videli naozaj v poslednom čase veľa, že to Ethereum proste ide na 3000, na 5000, na 20 000. Teraz sa to Ethereum dosť hypuje, čo sa týka aspoň Twitterových príspevkov. Zatiaľ to nevidno na cene, ale čo sa týka nejakých príspevkov, videí, tak je to celkom dosť hypované. No a určite by stalo za zmienku, že vlastne prečo. Ja samozrejme prvé sa odrazím od grafu Bitcoinu a Ethera. V prvom rade ešte úplne mimo Ethera chcem povedať, že ak tá týždenná sviečka skončí takýmto brutálnym pinbarom, že to v podstate oni stiahli o 21% a v tom istom týždne vytiahli proste hore, a ak táto weekly sviečka skončí zelená, v mojom prípade biela, tak to bude extrémne bullish, čiže máme na to ešte nejaké 2,5 dňa do nedele, som zvedavý, ale akože ak by to skončilo takto, tak to na tom weekly je mega bullish. Ale poďme späť teda na to Ethereum. No v prvom rade treba povedať, že keď si naštudujete nejaké bubliny alebo ATH, tak v podstate stalo sa to zlato, stalo sa to Tesle, stalo sa to aj Bitcoinu, a dajme tomu aj ten Bitcoin, keď sa naň pozrieme, tak v podstate on spravil viac ako 100% od prekonania svojho ATH. Čiže tam, kde sa prekoná ATH, v podstate tam není koniec, ale tam naozaj nastáva nejaký pricing discovery, kde to dané aktívum si ako keby hľadá tú svoju cenu. Tým, že je to vlastne spomínané dosť často v médiách, tak tá mediálna kampaň a podobne, takto aktívum ide väčšinou do exponenciály a spraví tam ešte veľmi dôležité a vysoké percentá. V podstate Ethereum nahráva aj to, že Grayscale a ostatné inštitúcie už si ten Bitcoin nejako oťukali, osahali, môžu ísť teraz doňho. No a keď sa pozrieme vlastne na graf Ethera, ktorý ja som si tu pripravil čistý, tak my už sme v nejakom raste, ktorý je celkom prudký, ale stále sme neprekonali to ATH. Ak by sme išli na základe toho, že naozaj, že by od toho ATH sme dali 100%, tak sme na hodnote 2890, dajme tomu, hej, alebo 2900. Ako je teda možné, že to Ethereum by mohlo by ísť až na 4800? No a tu sú nejaké základné fakty, ktoré mňa naozaj zaujali a vo svojej podstate s nimi súhlasím. Čiže prvý taký môj názor je, že ak Ethereum naozaj prekoná to ATH, čo si myslím, že sa čoskoro stane, či to bude o týždeň,
o deň, o mesiac, to nevieme, ale je to naozaj vysoko pravdepodobné, tak až potom môže prísť v podstate tá silná exponenciála, ktorá to naozaj vyženie. Ja si netrúfam povedať, či to bude do 90 dní, do leta alebo podobne. Tento rok si myslím, že to bude, ale bol by som trochu zdržanlivý, že to bude možno do 90 dní. To jednoducho nevie nikto povedať, ale poďme sa pozrieť na tie fakty. Čiže s grafom súhlasím a myslím si to, že ak Ethereum prekoná ATH, môže tam prísť naozaj pumpa. Ďalšie v podstate veľmi dôležité sú informácie, že okolo Ethereum vlastne krúžia aj zaujímaví investori, ktorí hovoria takisto, že to bude proste ako nejaká dotcom bublina a myslia si, že to Ethereum bude ako Amazon, eBay a tak ďalej. To však možno ale není také dôležité a není to fakt. Fakt je ale ten, ktorý som ja už spomenul, a sledujte, kde teda prúdia peniaze, hej, a vidíme, že to Grayscale začína vo veľkom skupovať práve aj Ethereum, hej. Začína tam byť naozaj celkom vysoké prémium, tie peniaze idú aj tam, pretože tie inštitúcie už si Bitcoin osahali, vedia, čo to je, a je to úplne prirodzené ako pri nás bežných ľuďoch, že my sme si najskôr kúpili Bitcoin a až potom následne sme prišli na to, je tu nejaké Ethereum, je tu nejaký Litecoin a až potom sú tu nejaké shitcoiny a ten proces tu nám môže byť naozaj rovnaký, čiže vidíme aj z Grayscale, čo sú tie čísla, že peniaze začínajú ísť aj do Etherea a toto číslo si myslím, že sa môže percentuálne viac navyšovať ako do Bitcoinu. Hej, myslím si, že ten nárast tej kapitalizácie, ktorá tam pôjde, bude oveľa vyššie ako práve pri Bitcoine. No ale poďme ďalej, čiže peniaze do toho Etherea rozhodne prúdia. Ďalšia správa, ktorá je tu a ktorú môžete vidieť aj na svetových médiách ako Coindesk, tak Ethereum proste začína mať liquidity problém, že v podstate není dostatok Etherea. Jedným dôvodom je práve aj ten staking, ďalším dôvodom je napríklad DeFi, hej, kde sa to Ethereum lokuje, aby sa mohlo stakeovať. Čiže máme už podľa najnovších informácií zo včerajšieho dňa okolo len 10,5 milióna Etherea v cirkulácii, hej, pretože tí ľudia to buď hodlujú na peňaženkách, alebo to stakeujú. A to Ethereum nové na nákup moc nie je. Tu je dokonca aj taký názor od Alexa Saundersa, že burzám by to Ethereum malo dojsť do 10 dní, že tie rezervy sa naozaj znižujú. My sme to videli presne aj na Bitcoine minulý rok, keď som dával aj videá, boli o tom aj rôzne články, že proste Bitcoiny držané na burzách klesajú, hej, pretože bol tak obrovský dopyt po tom, že tie burzy nedržali Bitcoin a niečo podobné sa momentálne deje práve s tým Ethereum. Takže ja keby som to Ethereum zhrnul, v podstate Ethereum na burzách ubúda, veľa ľudí Ethereum stakeuje, veľa ľudí Ethereum hodluje napríklad na Trezoroch a Ledgeroch a nechce sa ho zbaviť. Nové inštitúcie prichádzajú práve do Etherea a ešte tam vlastne máme ten fakt, že po prekonaní ATH príde si myslím aj dosť veľká masáž od médií, že to bude v podstate druhá najväčšia kryptomena, ktorá opäť po Bitcoine prekonala ATH. Čiže ja si myslím, že určite na tom niečo je. Netrúfal by som si povedať, na akú hladinu, do koľko dní prídeme, ale myslím si, že tých 3000 dolárov za jedno Ethereum je tento rok naozaj reálny, takže uvidíme a ja sa na to veľmi teším. Každopádne moje čierne kone sú momentálne Ethereum a Litecoin práve kvôli PayPalu a práve kvôli inštitúciám. Poďme ďalej. No a tento týždeň sme vlastne aj na našom Telegrame hovorili o tom, že šéfka ECBčky Christine Lagardová sa vyjadrila v podstate trochu negatívne okolo Bitcoinu, že sú to nejaké funny money, čiže smiešne peniaze, ktoré treba regulovať. My podobné informácie dávame ku nám do Telegramu, čiže ak chcete byť súčasťou nášho Telegramu, tak na cover foto hore na celom YouTube channeli máte linky na naše sociálne siete, kľudne sa pridajte, budeme radi. A ona v podstate nepovedala nič zásadné, čo by malo ten Bitcoin nejak ohroziť, len povedala, že by tam mali prísť nejaké regulácie. Za prvé ja poviem, áno, regulácie sú určite dobré. Napríklad keby ten Bitcoin bol regulovaný ako nejaké akcie, že ak ho napríklad rok držíte, nemusíte ho daniť alebo podobne, určite by to malo pozitívny vplyv na celý ekosystém, pretože s prichádzajúcimi zákonmi a nejakými reguláciami by vznikalo aj oveľa viac firiem, keby samozrejme tie regulácie boli
normálne, ale ja toto v podstate nevidím ako nejaký zásadný problém, ako najväčší vtip, najväčšiu srandu a možno najväčší aj nožik do chrbta bežným ľuďom je to, že v podstate ECBčka sa tu ide ako keby prsiť na kryptomeny, že ich potrebuje regulovať a oni majú jednoducho v tom svojom systéme totálny chaos, totálny bordel, kryjú korupciu, kryjú v podstate úplatky, kryjú politikov, z čoho bola Christine Lagardová aj obvinená. Kedysi nikto nikdy nejde do väzenia a toto nádherne zhrnul Juraj Karpiš práve vo svojom príspevku, že podľa šéfky ECB Christine Lagardovej je Bitcoin extrémne špekulatívne aktívum, ktoré umožňuje funny biznis a treba ho zregulovať. Hej, takéto nejaké vyjadrenie tá Christine dala. Minulý týždeň sa Deutsche Bank dohodla na pokute za podvod a podplácanie politikov medzi rokmi 2009-2016. Táto regulovaná banka, ktorú ECB nedávno zachránila za naše funny money, nepríde ani o licenciu a nik z bankárov opäť nepôjde do basy. Koľkokrát sa toto už stalo, napríklad v roku 2008, kde bežní ľudia skrachovali, banky proste prežili, Fed a ECB si vytlačili peniaze v podstate úplne zadarmo, zachránili tieto banky, ale vlastne Bitcoin je ten najväčší problém, čiže ja by som toto ani vôbec neriešil, skôr mi to príde strašne vtipné a len mi to dokazuje naozaj to, že ten Bitcoin si myslím, že je tá správna cesta, pretože tento bankový svet to je jeden proste obrovský podvod. Ja na to chystám aj video, myslím si, že budúci týždeň bude von, takže sledujte naďalej tento kanál. Čo sa týka noviniek, chcel by som povedať krátku a rýchlu novinku o Crypto.com, že momentálne mi chodí pár správ, že majú zasekané aplikácie a web. Oni tam robia nejaké zmeny, takže buďte len trpezliví, nebude to trvať večnosť. Ale tým, že vlastne veľa nových užívateľov aj tu na, tak musia urobiť nejaké zmeny, takže nebude to zasekané dlho, stačí len trochu vydržať a poprosia teda o trpezlivosť. No a posledná správa je samozrejme kauza Tether. Toto takisto len rýchlo preletím, pretože podľa mňa si to ani nezaslúži nejaký čas sa tomu venovať. Ja využijem článok od Kryptonoviniek. V podstate dnes, 15.1. by mala burza Bitfinex spoločne s Tetherom dodať nejaké dokumenty regulátorovi. Prosím vás, pre tých, čo ste tu noví, túto kauzu riešime od roku 2016, by som povedal. Každý rok, vždy, minimálne 2-3 krát do roka je tu nejaká kauza s Tetherom, že není krytý, že je to proste podvod a podobne. Keď sa pozriete aj na tú kapitalizáciu, akú má Tether, akú má Bitcoin, tak proste Tether to tie kryptomeny nemôže nejako ohroziť. To, že v podstate není krytý jednak jednej, je úplne jasné. To, že je krytý možno nejakými dolármi alebo bitcoinami, OK, nikdy tam ten audit neprebehol v podstate tak, ako by mal. Hovorí sa aj o tých auditoch, že boli jednoducho zaplatené, že ten audit nikdy nebol reálny na základe reálnych čísel, čiže toto nie je nejaká nová správa, ktorá by teraz mohla zhodiť tú cenu Bitcoinu. Samozrejme, ten Bitcoin padnúť môže, ale nemyslím si, že kvôli tomuto. Táto správa je proste vyťahovaná non-stop a neustále. Je to absolútne stará kauza, o ktorej všetci vieme. Čiže ak ste vy v tom kryptopriestore noví, nebojte sa toho. Toto riešime minimálne 3-4 krát za rok. Je to neustále o tom istom. Nikdy sa nič nevyriešilo. Každému je jasné, že ten Tether nie je 100% krytý. Tá burza Bitfinex to aj priznala, čiže toto není nejaký zásadný problém a hovorím to práve kvôli tomu, že keby ste šli na Twitter alebo v podstate na nejakých veľkých youtuberov svetových, tak každý tam napíše 400 výkričníkov, big problém a neviem čo, nie je to taký big problém. Čiže v kľude samozrejme ten Bitcoin padnúť môže, ale nemyslím si, respektíve lepšie slovo povedať, klesnúť môže, ale nemyslím si, že kvôli tomuto. To by bolo na Krypto týždeň v kocke všetko, ja verím, že sa vám toto video páčilo. No a my sa vidíme už pondelok na streame o 21.00, kde budeme s mojim hosťom, rozumným investorom aka Indřichom Pokorom preberať investície do akcií, čo by sa možno oplatilo tento rok, aké sú tam príležitosti, aké sú tam naopak rizika. Takže ja sa na vás teším, no a vidíme sa v pondelok. Čauko.